základom nielen podnikania, ale aj života je totálna úprimnosť a nemôže ísť o nejaké nízke ciele, ale o peniaze, ale malo by ísť o to zmeniť svoje okolie a doslova, že zachrániť svet. A keď je človek, keď robí tieto veci a dokáže ich robiť s presvedčením, následne je užitočný pre svoje okolie a to je pre mňa dôležitejšie ako všetky peniaze tohto sveta. Je to ťažké, lebo my tu máme strašne veľa práce, každú chvíľu sa nám niečo kašle, to ráno stávame, skoro ráno by sme rozprávali s Japonskom a sme tu do neskoro večera, aby sme sa rozprávali, kým otvoria kanceláriu v Peru. Dobrá, v kúse sa niečo deje. Na druhej strane by som chcel, keby aj tí ľudia, čo robia pre Bubo, boli šťastní a keby videli v tom hĺbší zmysel svojho života, či to Bubo není len práca, ale je to zmysel života. Myslím, že aj príručky píšu, že odvahu, skúste to a budete si vyčítať, ak to neskúsite, ale čím som starší, tým viac poslúcham svoje telo a neriadím sa žiadnymi príručkami, ale na druhej strane, keď máte takúto pochybnosť, či áno, či nie, tak áno, treba to skúsiť.